tu je Jozo a Lenka. Stop. Sme práve na pive. Stop. Pridá sa. Stop. Jasné. Stop. Dobrý. Prerušil sa mi hovor. Spojte ma prosím s Jozefom Kubánkom. Áno, počkám. No konečne, prerušil nás. Čo si to hovoril? No, kde sa nachádzate? No, skoro vôbec sa nepočujem. Jednu palicu mám. No, okej. No, už ťa lepšie počujem. A jak to tam vyzerá? Pošli mi fotku. Telefón, volaj kontakt Jožinko Kubánek. Podľa všetkého som tu a nikde ťa nevidím. Pošli mi GPS-ko. Dík.